Všetko. Nie, rada, nie. Odpočítač, nie. Co to urobil? Pani suseda, jaj, že si ma volali na čaj. Jaj, dobre, idem dole, hneď som tam. Pani suseda, dobrý deň. Trochu sa máme dneska. Ďakujem, áno. Máte radi čiernych? Áno. Pozrieme sa dneska na počasie, no. To čo je? Pani suseda, ja som musím ísť. Pani suseda, ja som hneď späť, pani suseda. Hneď idem, hneď som tam. Tu sa bojuje! Čo ti jebe? To kto je? To čo je? Trnavčania! To sú Trnavčania! Môj Bože! Toto čo je? Máte rady čiernych? Ja tiež. Dneska je nejaké pekné počasie, ne? Také... To čo bolo? Pani suseda, to ste... To musím ísť čeknúť, pani suseda, hneď som späť. To čo je? Pani suseda, to ste videli? To čo bolo? Môj Bože. To musím ísť investigovať, pani suseda. Prepáčte, ja musím ísť. Dobre, idem. Dobré ráno, svet, toto krásny deň. Áno, čo sa